No, takou základnou potrebou sú vlastne palice na Nordic Walking. Mohli by sme o nich veľa hovoriť, veľa je o toho popísané, ale dajú sa rozdeliť na dva druhy podľa toho, či sú pevné. Nevýhodou pevných palíc je, že nedá sa s nimi už nič robiť, keď si ich proste kúpite v určitej dĺžke, tak už neviete s tým nič spraviť a možno sú menej praktické na cestovanie. My používame a odporúčame takým rekreačným walkerom palice nastaviteľné. Vidíte, že sú takto krátke, čiže dajú sa naozaj zobrať aj do autobusu, hej, bez problémov chodiť do auta. A veľmi jednoduchým systémom sa nastavia. Proste otočím ten zámok, vyťahnem a nastavím potrebnú dĺžku. Môžeme si aj ukázať, ako sa to nastaví. Poprosil by som, keďže sú toto Libuškine palice, nastavíme Libuška palice.